Veľkonočné sviatky oslávia cirkvi v našom meste rôznym spôsobom. Ekumenický charakter bude mať pašiový sprievod, ktorý opäť spojí michalovských veriacich. Aj v tomto roku povedie novou trasou. Pašiový sprievod vôbec po prvýkrát povedie ulicami pod Hrádkom, začne sa pri kláštore Redemptoristov. Odtiaľ bude pokračovať ulicami Andreja Kmeťa a Vajanského smerom na Hrádok. Záverečná časť pašiového sprievodu by mala prebiehať v kaplnke svätého Antona Paduánskeho. Opäť sa stretnú veriaci z jednotlivých cirkví pôsobiacich na území mesta. Počas krížovej cesty si už tradične pripomenú utrpenie Ježiša Krista, jeho smrť na kríži a následne aj slávne zmŕtvychvstanie Božieho Syna. Pašiový sprievod sa uskutoční na Veľký piatok, teda 3. apríla so začiatkom o 13.30 pri už spomínanom kláštore Redemptoristov. V minulých dňoch primátor, poslanci a vedenie mesta prostredníctvom osobných stretnutí s Michalovčanmi vo všetkých volebných obvodoch predstavili program rozvoja mesta na volebné obdobie najbližších 4 rokov. Okrem toho sa obyvatelia mesta mohli vyjadrovať nielen programu, ale aj k záležitostiam, ktoré ich akutne trápia. Do aktuálneho žihadla sme si preto pozvali primátora Viliama Zahorčáka, aby aj našim divákom predstavil aktuálny program, podľa ktorého sa bude mesto uberať. Reč bude o prioritách aj o zdrojoch ich financovania, ale odpovieme aj na otázky, ktoré najčastejšie kládli Michalovčania na verejných zhromaždeniach. Pozrite si žihadlo s primátorom v tradičných časoch o 18. hodine, v premiére v piatok a v reprízach v pondelok a v stredu.